sleduje portál izlas.sk, určite registruje, že čaká nás aktuálne výberové konanie. Výberové konanie na reprezentačných trénerov v kulturistike a fitness, bikini fitness. To znamená, že SKFS to bude vyberať reprezentačných trénerov pre mužov a pre ženy. My sme niektorých z kandidátov priblížili v predchádzajúcich článkoch a aktuálne mám na telefónnej linke Mariana Prekopa. Ja iba pripomeniem, že aj on kandiduje aj na post reprezentačného trénera žien, aj na post reprezentačného trénera mužov. Marian, ahoj, zdravím ťa. Ahoj, zdravím ťa aj ja. Ja som vraval v úvode, že v týchto dňoch by nás malo čakať to výberové konanie, kvôli tomu, že podľa propozícií, ktoré boli zverejnené na stránke SKFS, to bolo napísané, že do konca marca alebo do konca apríla ste mali poslať prihlášky. A v podstate v týchto dňoch by vlastne malo sa rozhodnúť o tom, že kto bude viesť naše reprezentácie v nasledujúcom období. Bolo by dobre divákom a poslucháčom portálu izlab.sk sa predstaviť. To znamená, že ja ťa osobne veľmi dobre poznám, ale v podstate tí ľudia, ktorí chodia k nám na izlab, ťa poznať nemusia. Takže poďme najprv hovoriť o tom, kto je Marian Prekop. Tak zdravím poslucháčov. Som trénerom asi 40 rokov kulturistika fitness, bývalý úspešný TDK reprezentant, strieborný medailista majstrovstiev Európy 1980 aj Oslo, majster športu. O 2 roky som získal bronzovú medailu na majstrovstiev Európy. No a po tom čase som sa už začal venovať trénerskej činnosti a rozhodovaniu ako takému. Aktuálne informácia, Slovensko má majstrovku Európy v bikini fitness, volá sa Zuzka Kardošová, ona je u teba, tak? Zuzka Kardošová je moja pretekárka, chcem ale podotknúť, že ja nie som jej tréner. Jej trénerom je Juliana Miličová a Rezák, ale na druhej strane, pred 2 rokmi sme ju objavili spolu s Lukášom Sochom, takže ja sa k nej ako, ak by som to mal nazvať, že sa k nej hlásim z hľadiska toho manažerského, toho vyhľadávania talentov alebo scoutingu, ak by som to mal nazvať, ale Zuzka je veľký talent. A prijal by som si, aby nadviazal na úspechy samými to ako hej. No treba povedať, že ja som niekoľkokrát prehlásil, že reprezentačný tréner nemusí byť človek 100% znalý povedzme tej problematiky. Z toho dôvodu, že väčšina súťažiacich má svojich osobných trénerov a tí osobní tréneri ich vedú. Reprezentačný tréner by mal byť predovšetkým manažer a vlastne tak, ako si naznačil, mal by to byť človek, ktorý vie vyhľadať talenty. To znamená, vie... Súhlasím s tebou, áno, súhlasím s tebou. Mal by to byť človek, ktorý vie odhaliť potenciál tých súťažiacich a samozrejme vo vzťahu k asociácii by mal potom presadzovať tú nejakú podporu. Ja som to niekoľkokrát povedal a v podstate písal som to aj v posledných článkoch, že v podstate očakávam úspech SAXT ruka v ruke s podporou súťažiacich. V tom prípade, ak si dobre pamätám, alebo v prípade Zuzky Kardošovej, ak si dobre pamätám, ona nebola v prvom kole nominovaná, bola donominovaná. Vieš dôvod? Dôvod neviem, len viem, že Zuzka Kardošová, pokiaľ mám dobrú informáciu, bola na prvom reprezentačnom zraze, tam asi neúspela. No a potom prešiel nejaký čas, 2-3 mesiace, prišla prvá súťaž majstrovstva republiky žien v Žiari nad Hronom, kde Zuzka ako 16-ročné dievčatko, ak to tak mám nazvať, získala bronzovú medailu v kategórii žien a vtedy si ju tam všimli reprezentační tréneri aj asistentka, tak mám uviesť reprezentační tréner Pavel Krpáš, asistentka Barbara Machalová a pýtala sa ma, či to je moja pretekárka, hovorím si áno. No a vtedy som povedal Barbara Machalovej, že tak vynominujte na majstrovstvá Európy. Bol to trošku problém, ale povedal som Barbara, že je to možné, len nech sa popýta na problematiku nominovania pretekáriek na majstrovstvá Európy. A po dvoch hodinách došlo k tomu, že som sa dozvedel situáciu, že Zuzka Kardošová bude ako náhradnička dodatočne nominovaná na majstrovstvá Európy. No a ten výsledok asi nemusím spomínať. Súhlas. To vieme už všetci.
Teba registrujem nielen ako úspešného súťažiaceho, to znamená, že asi pamätám na všetky tvoje výsledky z 80. rokov, ale ťa registrujem aj ako funkcionára. To znamená, že v predchádzajúcom vedení ty si pôsobil, myslím, že to bola komisia kulturistiky a fitness, teraz tam nie si. Prečo si sa rozhodol tú funkcionársku dráhu opustiť a vrhnúť sa na dráhu k trenersku? Súvisí to vlastne s tou nomináciou alebo s tou kandidatúrou na reprezentačného trénera žien mužov. V decembri roku 2016 boli nové voľby. No a nové vedenie ma nepotvrdilo v pozícii predsedu komisie rozhodcov, dokonca ani nie ako člena komisie rozhodcov, takže v danej chvíli nefigurujem v žiadnej komisii, no a som len ako, pôsobím ako trenér, manažér, prípadne ako rozhodca alebo sekretár. Otázka súvisiaca s tvojou budúcnosťou. Čo by si chcel ponúknuť ty ako kandidát na reprezentačného trénera asociácií? Pýtam sa na to úmyselne z toho dôvodu, že na stránke Saxto som našiel len jednoduchú informáciu, kto chce, nech napíše žiadosť, alebo nech v podstate prejaví záujem nominovať sa, alebo kandidovať, upresním. A v podstate neboli tam žiadne kritériá. To znamená, že zrejme tá komunikácia medzi tebou a asociáciou iná ako medzi mnou a asociáciou. To znamená, predpokladám, že boli ti povedané nejaké pravidlá, nejaké kritériá, ktoré máš splniť. A v podstate na základe tých kritérií a pravidel ty sa rozhodol, že do toho pôjdeš. Tak alebo mýlim sa? Musím ťa sklamať. Máš pravdu, že bolo to vyslovené úplne jednoduché vyhlásenie výber konania bez toho, že by tam boli dané nejaké podmienky, kritériá, nejaké ďalšie požiadavky, ktoré musí splňať štátny tréner, prípadne asistent štátneho trénera. To ma trošku sklamalo, pretože osobne si myslím, že funkcia štátneho trénera v tom poňatí, aké to bolo vyhlásené alebo zverejnené na našej stránke, mohol sa prihlásiť aj niekto, kto absolvoval trénerskú triedu prvého stupňa pred rokom. Neboli tam udané kritériá. Ak si niekto trúfal, hej, alebo si trúfne na to, že tak dobre, tak ja sa prihlásim, tak tam neboli iné kritériá, tak sa prihlásim. Jediná podmienka tam bola, že uviesť nejaký svoj životopis. To bolo všetko. Mm-hmm. Čo považujem za neobjektívne, by som povedal, vyhlásenie výberového konania a neštandardné takéhoto charakteru na výber pozície štátneho trénera a asistenta štátneho trénera. Absolútne neslučiteľné s touto funkciou a nechápem, prečo to takýmto spôsobom bolo povedané a dokonca zverejnené. Hej. Mali tam byť určené striktne podmienky, že štátny tréner musí spĺňať také a také kritériá, také a také podmienky, takú musí mať prax, chceme nejaké výsledky, ano, či už i vlastné osoby, petekáriek a tak ďalej, ale bohužiaľ to tam nevozené. Takže mohol sa prihlásiť hoci kto k tomu možno absolvoval, ešte raz spomínam, trénerský kurz prvej triedy pred rokom. Zrejme ty už máš pripravené povedzme nejaké materiály alebo nejaký povedzme program, ktorý chceš odprezentovať tej nominačnej komisii alebo tým ľuďom, ktorí budú rozhodovať o tom výbere. Pevne verím, že tvoja koncepcia ich osloví, že si ju vypočujú, pozorne si ju vypočujú, no a na základe toho sa aj rozhodnú. Ďakujem pekne za rozhovor, ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal kandidáta na post reprezentačného trénera žien alebo reprezentačného trénera mužov, Mariana Prekopa. No a Mariana, ak uspeješ, tak určite ťa budeme podporovať a budeme mať korektné vzťahy. Prajem všetko dobré. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk